Neskrotné srdce. Ja som jej nechcel ublížiť, bola to náhoda. Všetkému je na vine ten hlupák Jessur, lebo Čala ho nakreslila a keď som to zbadal, tak som sa neovládol. Na rozdiel od divocha, ty ma poznáš. Vieš, aký som? Ty si ešte divocha nezažil. Nikto nebude mlátiť moju sestru. Už nemá šancu. Mama mi spomínala novú liečbu. Skúsili sme všetko. Možno ešte operácia. Ale šanca je dosť malá. Ale o tej operácii mi nikto nič nepovedal. To riziko je príliš veľké. Ale máme šťastie, lebo teraz je v Istanbule lekár, ktorý sa na túto oblasť špecializuje. Guven Aydin. Mama sa s ním pozná tiež? Áno, veľmi dobre. A keď ho pozná tak dobre, prečo mi ho nespomenula predtým? Nevychádzajú spolu, stará záležitosť. Ale ak za ním pôjdeš ty, tak ho možno presvedčíš. Myslím, že si budete rozumieť. Len ťa požiadam, nikomu nespomeň, že som ťa za ním poslala ja. Pán Ešref,
Mohla by som vám pomôcť, ak mi poviete, čo vlastne hľadáte. Tiež by som vedel, Feride. Netuším. Sám neviem. A možno sa snažím zbytočne, ale zúfalo sa snažím uveriť v synovu nevinu. Veď čo iné mám robiť? Vidíš to? A čo mine? Myslíš si, že mi klame? Veď prečo by si muž siahol na život, keď sa mal práve oženiť? Zdá sa ti to normálne. Aj keby si na ten život siahol, nezanechal by po sebe odkaz. Je to celé veľmi zvláštne. Veď mal ženu a chcel si založiť rodinu. Odišiel by niekto len tak dobrovoľne? Odišiel by? Pane šref, poďme už odtiaľto. Osman to tu môže kompletne všetko prehľadať. Poďte. Nenamáhajte sa, už stačí, poďme. Dobre, Feride, viem, máš pravdu. Tak, poďme. Čo to je? Denník? Denník? Zrejme áno. Áno. Aha. Milujem ju, ale mám strach založiť si rodinu. Čo ak budem takým otcom, akým bol môj? Dlhy mi prerástli cez hlavu, ale nebudem sa mu o nič prosiť. Nepôjdem k jeho dverám. Nikdy ma nemiloval, ani moju matku nemiloval. Dal mi svoje meno, ale otcom mi nikdy nebol. Ale ho uniesli. Dopočul som sa to, keď k nám prišla polícia po výpoveď. Mnohokrát som išiel pred ich dom, lebo som chcel vidieť sestru, možno aj otca, podeliť sa o tú bolesť, ale nemohol som. Nedokázal som sa povzniesť nad ten hnev, nedokázal som zaklopať. Nesmierne tým trpím, bol to predsa môj synovec. Nespravil to, Feride. Hodili to na môjho syna. To Ilker všetko narafičil na chudáka Janera, Feride. Narafičil to na ňo. Pán prokurátor, som Ešref Ali Sojsalan. Na smrti môjho syna je čosi podozrivé. Môj syn nespáchal samovraždu. Áno, počujte. Ja žiadam vykonať pitvu. Večer sa uvidíme na tlačovke. Dobre, keď mi nedávaš na výber, nebudem meškať. Neboj sa. Toto je asi váš? Ale znovu mi vypadla. Ja ju určite raz stratím. Ďakujem, Feride. Dobrý deň. Dobrý deň. Hľadám doktora Guvena Aydina. Mal by tu byť na jednej konferencii. Pred chvíľou odišiel z nášho hotela na letisko.
Práve nastúpil do toho auta. Vďaka. Hej! Hej! Tak to je smola, do pekla. Čo to je? Ty zostaň sedieť tu. Čo je? Zbláznil si sa? Chceš nás tu pozabíjať? Musíte si ma vypočuť. A ty nemáš rodičov, čo? Ani na nich neberieš ohľad? Zabudnime na rodičov, keď je ti to jedno. Čo ťa omrzel život? Zastavil som vás, lebo s vami musím súrne hovoriť. Pomôžte mi, prosím vás. Som Yaman. Yaman Ali Soysalan. Aha. Yaman Ali Soysalan. To ma veľmi teší, chlapče. Aký máš problém? Hovor. Ide o jedného chlapca, ktorý je mi ako vlastný brat. A je ochrnutý. Doktori vravia, že potrebuje operáciu, ale riziko je veľké, nemusí to prežiť. Vy ste v takýchto operáciách profík. Naozaj si myslel, že keď ma budeš sledovať, skrížiš mi cestu ako nejaký gauner, tak ma prinútiš zoperovať nejakého chlapca. Neskutočné. No tak vráť sa do auta, zmeškám lietadlo. Neviem, aký problém máte s mojou rodinou, ale on za to nemôže. Vyrástli sme na ulici. Dostal bitku len kvôli mne a teraz je na vozíku. Ak teraz odídete, nepotrestáte len Soysalanovcov, ale aj úbohého chlapca z ulice. Neberie. Do pekla, on ma určite opustil. Čala, uvedomuješ si, čo vravíš? Pozri na seba, to ty by si mala opustiť jeho. Tak dosť, stačí. Prestaň, nezačínaj aj ty. Prečo sa staráš do môjho života? Dajte mi už pokoj, nechajte ma tak. Dobre, len pokoj. Myslíš si, že takto sa má správať brat? Že mi tým pomohol? Keď zbil Rusgara, stal sa hrdinom? Pre mňa je to len jeden divoch a nič viac. Odkedy k nám prišiel, všetko iba ničí. Niečo ti poviem. Ten divoch z knihy nie je človek, ale vlk. Vedela si to? No a? Napokon zožerie rodinu, ktorá si ho adoptovala v domnienke, že je pes. Yaman! Prestaň, Yaman! Prestaň, stačí! Yaman! Prestaň už! Yaman!
Zdravím, som strážnika. Policajt? Ja nerozumiem. Ja som Rusgarová priateľka. Musím s ním hovoriť. Mohli by ste mi ho dať k telefónu, prosím? Čo? Nie, to nemôže byť pravda. Ale... Rusgara zbili, že vraj nemá puls, ale žije Rusgar. Vrau je nažive. Úprimnou sústrasť. Mami? Poď sem. Zlatko, pokoj. Povedz mi, čo sa stalo? Mami, stalo sa to, že Umut začal kričať ako blázon a začal hádzať všetko, čo mu prišlo pod ruku. Potom sa zamkol v izbe, zľakla som sa, tak som zavolala Alimu. Mami, veľmi som sa bála, že si Umut niečo spraví. Len pokoj, veď sme prišli. Sme s tebou, tak sa neboj, nič si nespraví, sme tu. A prišiel aj Ocko, obaja sme s tebou, dobre? Ocko. Edže, hneď pôjdeme na izbu, tak poď. Ja idem za Jamanom. Jaman išiel preč. A kam išiel? Odišiel a Umuta nechal v tomto stave? Dozvedel sa o doktorovi, ktorý by dokázal Umuta zoperovať. Tak išiel za ním. Aký doktor? Teraz... prišli. Guven Aydin bude operovať Umuta. Serhan? Neslihan? Guven, ahoj. Zdravím ťa. Šebnem? To je prekvapenie, neverím. A aký vietor ťa sem zavial? To je slabé slovo skôr. Silný výchor. Zomlel ma a pritiahol ma až sem. Edže, choď teraz na izbu. Čo sa deje? Čo to je? Toto? Som Guven. Guven Aydin. A veľmi rád som vás poznal. Neopováž sa povedať, že tvoja rodina o tom nemala ani poňatia. Prišiel si. Za mnou zablokoval si mi cestu a dovliekol si ma až sem, aby som v nemocnici Sojsalanovcov vyšetril pacienta bez ich vedomia. To naozaj? Ty žartuješ? Pokoj. V poriadku. Navyše aj môj syn je Sojsala.
Isteže. Zabudol som, že ste veľká rodina. Je vás veľa. Súhlasil, že Umuta vyšetrí. Myslel som si, že vy všetci o tom viete a preto som s tým súhlasil. Presne. A ak vyšetrenie dopadne dobre, bude ho operovať. Moment. Tak to som nepovedal. Povedal som, že ho pôjdem iba vyšetriť. Aha, áno, vlastne podľa výsledkov vyšetrenia sa rozhodne, či ho zoperuje. Ale musím s tebou hovoriť. Prepáčte. Tak dobre, nech sa páči, ale do odletu mi zostáva už iba 1 hodina a 25 minút. Myslím si, že ho ešte stihnem za predpokladu, že si pohnete. Poď, Guven, tak si dáme teraz aspoň kávu. No tak poď. Serhan. Čo to znamená? Tak hovor. Povedz už niečo, čakám od teba vysvetlenie. Tak to je nepríjemná situácia. Dovolíš? Čo? Guven, drahý, môžem ťa konečne objať? 20 rokov sme sa nevideli. Poď sem, prepáč mi to, povedz. Počúvaj. Tie roky ti na šarme len pridali. Je z teba jeden charizmatický muž. Myslíš si? Mám pocit, že sa tu zastavil čas. Veľa sa tu nezmenilo. Vravíš honestly, či o mne? Ja iba žartujem. Šebnem, ako ma ten chlapec našiel? Je to múdry chlapec. Umut tu už veľmi dlho leží. Jediné, na čo Yaman myslí, je jeho liečba. A vidím, že je dosť vynaliezavý. Naozaj mu to vyšlo. Našiel správnu adresu. Iba, že pre jeho rodinu to nie je príjemné, všakže. Osud. Tak, akú kávu si dáš? S cukrom. Jednu kávu s cukrom a jednu bez cukru, prosím. Čo ty myslíš, čo? Nájdeš jednu brožúru a hneď sem toho lekára privedieš? Áno. Umut sa zrútil. Bol na tom dosť zle. Navyše jeho liečba nezaberá. A kto ti to povedal, že jeho liečba nezaberá? Niekde som to začul, neviem, to vôbec nie je dôležité. A okrem toho mala si mi to povedať ty sama. Je tu celkom zbytočne. Ešte sme nevyčerpali všetky možnosti. A táto liečba vyžaduje viac času. Už to predo mnou neskrývaj, mami. Existuje len jediná možnosť a tou je tá operácia. Ak by to tak bolo, myslíš si, že by sme pre neho nenašli vhodného lekára? To si ho musel nájsť niekde na ulici? Uvedomuješ si, že tá operácia mu ohrozí život? Áno, viem to.
A presne preto som toho lekára vyhľadal, lebo je najväčším špecialistom vo svojom odbore. Vyhľadaj si ho na internete, všade sa o ňom píše. Má za sebou mnoho úspešných operácií. Je to riskantné. On sám ti to určite povie. Ale keď sem ten lekár už prišiel, tak nech sa na ňo aspoň pozrie, nech ho vyšetrí, tým nič nestratíme. Aj ten lekár s tým súhlasil, keď za ním prišiel až sem. Mama, prosím. Len si nerob nádeje. Tak ako prišiel, aj odíde. Je mu to jedno. Jeho nejaký Umut, Ali alebo Yaman nezaujíma, rozumieš? Lebo toto všetko sú len tvoje sny. Mami, čo ti ten chlap spravil? Aký s ním máš problém? Tak čo ti spravil, že ho takto odmietaš? Čo by mi mal spraviť? Aký problém by som mohla mať s tým chlapom? Veď ho ani nepoznám. No, Neslihan sa za tie roky vôbec nezmenila. Drahá Šebnem, Neslihan má pravdu. Mal by som radšej... Netáraj a upokoj sa. Guven, prosím, len pokoj, prosím ťa. Veď ja som pokojný. Nie, prosím, dáme si kávu. Dobre, tak ale aspoň kávu Ako si by so som mnou. ju mal? Počkaj ešte, Guven. Pán Guven. Mama má pravdu. Ja nie som kúzelník. Mám pocit, že tento svet sa už nedá vôbec zachrániť. Vlastne si myslím, že v tomto smere sme už všetci dávno stratili nádej. Šialene sa rútime k vlastnému koncu. Pán Guven, prosím. Ale Guven? chcem sa vám ospravedlniť. Nemal som sem chodiť. Aj tebe, Serhan. Odchádzam, nebojte sa. Všetkým sa vám ospravedlňujem za všetko, čo som vám spôsobil. Ten chlapec Umut znamená pre môjho syna veľmi veľa. Spoločne vyrastali v jednej štvrti, takže ak je tá operácia nevyhnutná, tak potom ho môžeme zveriť jedine do tvojich rúk. Ak sa vieš povzniesť nad to nepríjemné privítanie, dáme ti priestor. Prosím. Ja vás prosím. Tak mi ukážte zdravotnú kartu. Dobre. Uhni, divoch, nepleť sa mi pod nohy. Serhan. Čo robíš? Len správnu vec. Jeho prítomnosť v mojej rodine už nespôsobí žiadny problém. Aspoň ja to vnímam takto. Ale ja... Zlatko, poď so mnou na chvíľu vedľa. Nesli, čo to robíš? Zbytočne to dramatizuješ, dosť to preháňaš. Mala som upadnúť do náručia? Veď ma pred rokmi opustil, bez jediného slova. Ja viem, mala si to veľmi ťažké, ale správaš sa, ako by ťa opustil len včera. Stále sa na ňo hneváš? Nesli, ty si do Guvena ešte stále... Šebnem, prosím ťa, netáraj. Asi by si sa už mala trochu upokojiť, inak to všetci pochopia zle. Naozaj je to... Preháňaš to. Serhan chudák nevedel, ako sa zachovať. Ale chápem ho. Veď ten... chlapec našiel svojho pravého otca. Šebnem.
Potiahol ho sem za rukav. Je to ako zlý žart? Šebnem, prosím ťa. Ja sa pokúsim s ním porozprávať, ak chceš. Nech odídem. Ak sa máš preto tak trápiť a smútiť, nestojí to za to. Naozaj, urobím to. Nesmútim kvôli nemu. Už nikdy pre neho nebudem smútiť. Len keď som ich... videla stáť vedľa seba, zľakla som sa. Aj, Zlatko. Ale podobajú sa. Šebnem, prosím ťa. Nebuď ku mne taká. Nechýbal náhodou aj tebe? Tvárili ste sa, ako by vám uleteli včely. Chcela som ťa... len trochu rozveseliť. Chlapče, dal si nám teraz všetkým poriadne zabrať. Čo sa medzi vami stalo? Zabili ste niekoho? Nie, nikoho som nezabil. Ale bolo to, ako by niekto zomrel. Aby si tomu rozumel, pre tvoju rodinu som, povedzme, nepozvaný host. Umutová karta, prosím. Ďakujem. Ale tvojmu kamarátovi som ochotný pomôcť. To je jediné, čo by ťa malo zaujímať. A kde má izbu? Tu je. Aha. Hovoríte v hádankách. Myslíš? A to už prečo? Nepozvaný host? To ospravedlnenie? Keď ste povedali, že je to akoby... niekto zomrel? Na to, že si vyrastal na ulici, si bystrý. Ja som sa počas tých studených nocí rád zohrieval v knižniciach. To si robil dobre. Neuveriteľná náhoda. Presne v momente, keď sa zlepšil vzťah s manželkou. Oklamal si ma a rezervoval si izbu v hoteli. Serhan. Prečo? Tvoja túžba sa nenaplnila? Bravo. Ale ty si bez váhania využila umutov stav a dotiahla sem toho hlupáka Guvena. Aj Yamanasi na to len využila. Tiež patrí do rodiny. Veď Guven je predsa Aliho otec. A musím uznať, že by Neslihan, Ali a Guven spoločne tvorili naozaj krásnu rodinku. Čo je? O tomto nemôžeš ani len počuť, však? Ty sa toho až tak bojíš? S Neslihan sme si prešli peklom. Toto ma nezloží. Ale ten chlap sa prihnal ako výchor. Výchor, ktorý ťa zmetie, ani sa nenazdáš. Nikdy ťa nik nemiloval tak ako ja, Serhan. Na to si ešte veľakrát spomenieš. Ja teraz idem domov. Tak dobrú noc. Ak dnes vôbec dokážeš zaspať. Dajte mi aj záznamy zumutovej magnetickej rezonancie a rentgénu. Všetko, čo máte, dobre? Samozrejme. Ďakujem.
Umut, pozri, prišiel za tebou najlepší lekár na svete. Prečo si smutný? Nemôžeš sa vzdať. Musíš veriť, zabojuj. Ešte si mladý. Nádej umiera posledná. Myslíte si, že sa vyliečím a budem chodiť? Uvidíme. Dobrý deň. No, títo dvaja sú naši verní kamaráti, pán Guven. Aký pán? Pardon, doktor? No vidíš. Pán doktor, vraj vám pre nášho brata prepadla lečenka. Vážime si vašu V poriadku. Som Jessur. Toto je moja kamoška Asi. Teší ma, dobrý deň. Počul som, že si tu spravil trochu neporiadku. Tak čo? Čo to malo znamenať, he? Nechaj to tak. Yaman už je v poriadku? Hovoril som s ním. A už to chápe. Dobre si spravil, Yaman. Takéto bitky nič nevyriešia. Narobíš si len zbytočné problémy. Vlastná skúsenosť. Ten doktor je mi sympatický. Má úplnú pravdu. Áno, takto sa problémy neriešia. Áno, presne. Toho chlapa nám poslal Boh. Dúfam, že Yamana nenecháš na polceste. Verím v to. Ako je na tom ten pacient? Tlak máš 40/20 a tep 120. Ťažké dýchanie? Museli sme ho intubovať. Rusgar! Hneď zavolajte do krvnej banky. Pacient je v životohrozujúcom stave. Musíme konať. Pacientovo GKS je 7. Nachystajte Myslím si, operačnú že sálu. ide o krvácanie do mozgu na Musí ľavej ísť na strane. CT. I hneď sem zavolajte doktora Murata. Pán doktor je teraz Má mimo epidurálny mesta. hematóm. Silno krváca. Ak i hneď nezakročíme, tak oň ho prídeme. Rýchlo. Rýchlo. Neslihan. Môžem aj ja? Jasne, poď. Raz, dva, tri. Tak poďme na Má to. objem 150 ml. V strede posun o 11 cm. A okamžite nachystajte operačnú sálu. Informujte operačnú sálu. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Sunrise Studio.